Dneska si ukážeme, ako vyrobiť predĺžovák na 400 V. Takže budeme potrebovať kábel. Tu mám 30 metrov. Kábel je CC H05VV-F 5G2,5. Takže vlastne je to 5 vodičový kábel a prierez toho jedného vodiča je 2,5 mm štvorcového. Ďalej budeme potrebovať vidlicu. Vidlica 400 V, 32 A, 5 polová. Takže môžeme ísť rovno na to. Najskôr si odizolujeme kábel. Ja použijem na to jokár. Tú mierku, že koľko oholiť, ja používam takúto, možno sa to nebude páčiť, možno áno, je mi to jedno. Ja to robím tak, že zoberiem si tú vidlicu. Dobre, najskôr vám ukážem, ako ju otvoriť, hej. Takže tu je náš robovák takáto, tu treba stlačiť a potočiť ju takto, do tejto strany. Otvorená. Potom tú mierku. Tú mierku toho, koľko odizolovať, ja to robím takto, hej. Možno sa vám to páči, nebude možno áno, hej. Takto si dám a tu na. Ja to robím takto, mi sa to vždycky robí takto dobre. Takže jednoducho takto narežem. Možno pôjde, možno nepôjde. A išlo. Tak, máme tu 5 vodičov. Vidíte 6, ale toto je iba taká vec, že keď ten kábel vyrábajú, aby to mohli namotať. Takže toto, takýto stredový, on je v strede tu na, hej, treba odsvaknúť. Neviem, čo je to, taký plast a nuka je taká šnúrka, neviem, čo to je. Dobre, ďalej si musíme vodiče oholiť. Takisto takých takto. Neviem, koľko to je, ale dám zhruba takto. Dobre, dáme si teraz rutinky. Použijeme, keď máme 2,5, dáme modré. Teda neviem, či modré, ale tak treba skúšať, že od najväčšej treba skúšať po tú najtesnejšiu, ktorá tam vojde. Ale ja viem, že to je 2,5, takže ja nemusím nič skúšať. Jednoducho sa to nasadí. A takýmito kliešťami sa to zlisuje. Ďalej to zastrihneme. Zastrihneme ďalej ten zbytok, čo trčí. Tak. A ja to ešte raz zlisujem. Nie preto, že by to nedržalo, ale preto, aby sa to tak pekne zarovnalo, aby si sa o to neporezali. Tak. Máme toto pripravené. Ďalej si nasadíme toto na kábel, lebo keď to zabudneš nasadiť, tak si pekne nadávaš. Nebojte sa, aj mne sa to stáva a pravidelne. Dobre. Máme 5 svork, máme 5 vodičov, takže úplne jednoduchá vec. Ja skúsim použiť krížový šrobovák PH2. Vyskúšame ten, čo to povie. Takže povolíme si najskôr šroby. No, takže na tejto vidlici je všetko napísané, že čo máte kde pripojiť. Takže vidíte, že na tento najhrubší, tu je symbol uzemnenia. Takže na uzemnenie sa používa zeleno-žltý, alebo ochranný vodič, ako chcete. Takže jednoducho hodíte tam a zašrobujete. Neviem akú silu približne, ja to dávam tak
tak aby to bolo silno a zároveň aby to nebolo slabo. Dačo také medzi. Zase netreba to moc doťahovať, lebo potom to môže ten vodič prasknúť a potom ničom. Dobre, jeden by sme mali. Tento vždycky musí ísť tu na. Ďalej, tu na napravo ide vodič N. Takže vlastne modrý, nulák. Tak ho tam dáme a zašrobujeme. Tak. A teraz nám ostali 3 fázy. L1, L2, L3. Toto vlastne v podstate je úplne jedno, ako keby to zapojíte, to môžete hoci ako zapojiť, podľa vašich predstav, ako chcete. Ale zapojite si to rovnako na obidvoch koncoch, hej. Ale ja použijem takúto vec, že dáme L1 dáme čierny, takže tu je L1, hej. Takže L1 čierny. Ja to robím vždycky takto, nikdy s tým problém nebolo. A keď bol s tým problém, tak som ho jednoducho vymenil s takým. Myslím, že som zmenil fázy, aj bolo už dobre. Ale keď si predĺžovák zapojíš dobre, tak není o čom. Vidíš, že tu máš napísané, že dúfam, že zaostri tento pes. Skúsime, šťastie. Nezaostri. Tu je napísané, že L1, tu je L2, L3, N a ochranný vodič. Na L2 ja používam hnedý. Takže dáme hnedý, došrobujeme. Tak. A šedý dáme na L3. Keď máte problém si zapamätať tieto 3 farby, že L1, L2, L3, tak takú pomôcku som na to vymyslel. Neviem, že možno tak, kde som mu počul, ale ja som mu vymyslel z mojej vlastnej hlavy. A to je to, že skúste si tie vodiče, tie 3, že čierny, hnedý, šedý, zoradte si ich od najtmavšej po najsvetlejšiu. Takže najtmavšia z tých troch je čierna, L1. Druhá najtmavšia je hnedá, L2. A tretia najtmavšia je L3, šedá. Takže zoradte si ich od najtmavšej po najsvetlejšiu. A tým pádom vlastne máte, ako to povedať, vybavené. Ďalej, zoberiete tú vidlicu a túto, neviem, ak sa to volá, krytku. Zasuniete do seba. Ja ešte robím tak, že kábel ja trošku do dnuka zasuniem. Je to pre prípad, aby tam bola taká rezerva ešte. A dotiahneme túto veľkú skrutku. No, nám to dosť ťažko to ide. Treba trochu. No, pekne ťažko to ide, ale tak to je dobre. Dotiahneme skrutku. Čo najsilnejšie, tu na ne treba šetriť s tou silou. Tak. A vidlica zapojená. Teraz si zapojíme zásuvku. No nič. No toto sa mi určite nepáči, takýto kábel. Toto už mám takto od výroby mi prišiel. Takže ja ho zastrihnem. A ideme si odizolovať. A ideme si teraz zapojiť zásuvku. Tak zase. Zapojíme to tak, že zoberieme si tú druhú časť. A zase odizolujeme podľa toho ten kábel. Takže dáme si to takto. Tak, tu na. Tak. Narežeme. Tak. Takže ten istý prípad. Odstrihneme si toto. Inakšie, keď ste takto úplne začiatočník, tak na strihanie káblov používate takéto kliešte. Keď chcete strihnúť kábel. Lebo takýmito kliešťami ten kábel budete strihať 4 dní. Hej. Toto je tak možno na vodiče dobre zastrihnúť. A keď chceš kábel zastrihnúť, tak si použij takéto. Hej. Toto sú také lacné. Keď chceš, si môžeš kúpiť takéto lepšie. Hej. A ktoré sú aj izolované do 1000 V. A ja tieto sú, ale tak to by som neveril. Teda. Čo som to povedal za kokotinu zase? Takže vlastne ten istý prípad. Odizolovať vodiče. Viem, keď si dám doraz, tak to nemusím takto od oka robiť, ale tak keď potom je to potrebné ten doraz. Takže vlastne ten istý prípad. Dutinky. Keď máš problém dutinku nasunúť, tak treba mať len tom prax, hej. To nič nepomôže. Len prax máš v tom.
Ja keď som nasadal prvú dutinku, tak to navodiť, tak mi to trvalo asi 2 minúty. Teraz mi to trvá tak 2 sekundy, no. Ale to je všetko o praxi, hej. To sa naučíš. Ja čo to ani povedať. Tak, dutinky budem potrebovať, hej. Dutinky, keď niekto to nepoužíva takéto dutinky, počúvaj, takáto vec a tieto kliešte, reálne stalo to 18 €. To je úplne smiešná cena, hej. 18 € asi z Allegra a proste super vec to je. Určite od tých 18 € odporúčam zainvestovať. Ja to už mám dosť dlho. Asi už zhruba pol roka to ja používam. Takže ten istý prípad zastrihneme. Ešte raz zrysujeme. Toto som asi málo. To som asi zle spravil. Tak, teraz si ideme zapojiť zásuvku. Takže to isté čo predtým. 400 V, 32 A, 5,5. Hej. Takto. Všetko musí sedieť. Takže to povolí sa takto, že natlačíš šrobák. Tak ešte raz. Tak. Jeden koniec sa navlečie tu na. To je vlastne princíp taký istý ako pri vidlici. No. Takže vlastne úplne to isté ako minulé. Takže prvý si zapojíme zeleno-žltý. Ten zapojíme tu na. Lebo tu keď si pozrieš, tak máš všetko napísané, kde máš to pripojiť. Tu je zeleno-žltý, hej, ochranný vodič. Tu je L1, fáza 1, L2, fáza 2, fáza 3, takže 3 fázy a neutrálny vodič, modrý. Takže tento šrobovák. Takže prvé si povolíme, no to nie je asi on. Tak, povolíme si najskôr všetky kontakty. Tak, a môžeme zapájať, takže prvý si zapojíme zeleno-žltý. Tu na. Takto krásne. Potom pre poriadne dotiahnutie použijeme poriadny šrobovák. Ďalej si pripojíme modrý na N. Tak. Dotiahneme. Pripojíme si fázu 1, L1. Ja používam na fázi, že L1 čierny, L2 hnedý, L3 šedý. Ja používam tak. Keď používate inakšie, to nevadí. Hej. Na to není norma, že ako to musí byť zapojené. Klasika, to piče. Viete, zle sa mi to drží. Tak. Ďalej. L2, hnedý. Dáme tu na. Tak to chytíme. Zašrobujeme. Tak. No, vidíš. To šlo. Tak. A zapojeme si posledný, tretiu fázu, šedú. Tak. Teraz dáme si lepší šrobovák a poriadne dotiahneme. Tak. Šup. Dotiahnuté. Nasadíme kryt.
takto zhruba dotiahneme šrob. Čo najsilnejšie. A zásuvka zapojená. Takže dnešné video bolo o tom, ako si spraviť predĺžovací kábel 400V trojfázový. Takže vidlica, zásuvka. Nič ťažké, nič zložité, úplne jednoduché. Takže dúfam, že sa vám video páčilo, dúfam, že som vás niečo nové naučil a majte sa. Chlastu zdar, čaute.